sláva našim Bohu za jeho milosť, ktorú nám dal dneskajšieho dňa. A zvlášť, že sme rozhodli, aby sme prišli do domu Božieho, aby sme sa stretli so svojím Bohom. Majúc obecenstvo, on je ten, ktorý nám chce dať všetko, aby sme v ňom mali požehnanie. To požehnanie potrebujeme na každý deň. A zvláště, aby sme to dosiahli, chcel by som, aby sme pozreli do Božieho slova v Skutkách apoštolských 2. kapitoly. Skutky apoštolské, kapitola 2. A hneď prvý verš budeme čítať. Mene Pán Ježišu. A keď sa už doplňoval 50. deň po Veľkej noci, totiž deň letný, boli všetci jednomyselne spolu. Veľké slovo. Mám nádej, že sme prišli do domu Božieho s určitým cieľom. A ja by rád, aby ten cieľ bol jednomyselný, spoločný, aby sme sa stretli s ním. Aby sme sa s ním stretli dnes večer. Aby sme skutočne mohli byť tí, vieme, čo sa stávalo tu a vlastne učeníci boli tí, ktorí očakávali tú istú vec. Nevedeli, čo čakajú, ale boli tým istým smerom usmernení. Pán povedal, čakajte v Jeruzaleme. Teda oni čakali a boli tí, ktorí skutočne aj dosiahli to požehnanie. Ja by som chcel, aby sme si všimli, že keď sme znovu zrodení z Ducha Svätého, to nie je len pre ten moment, aby sme si uvedomili, že sme znovu zrodení, ale aby sme boli tí, keď by sme si uvedomili, ako hovorí na niekoľkých miestach, hovorí, že či neviete, že ste chrámom živého Boha. Teda aby sme boli tí, keď by sme v tomto zmysle prišli aj dnes, aby sme majúc obecenstvo so svojím Bohom, boli tí, ktorí predkladáme svoje modlitby. Drahý brat a sestra, ja myslím, že každý sme určité roky už veriaci a myslím, že máme spôsob, alebo určitý, akým spôsobom sa modlievame. Aby sme všetko to, a aby sme boli aj dnes jednomyslní v tom, buďme tí, ktorí by sme hľadali najprv, aby mali sme obecenstvo s ním. Potom, aby sme mali príležitosť predniesť svojich blížnych pred svojho Boha. A takýmto spôsobom, aby sme v tej jednote a jednomyslnosti hľadali možnosti, aby sme mali obecenstvo s ním, so svojím Bohom. Teda ako sme pripomenuli, že sme chrám živého Boha, Duch Svätý je ten, ktorý prebýva v nás takým spôsobom, ako hovorí Pán Ježiš, ja vás nikdy neopustím, ale budem s vámi až do skonania sveta. Teda Duch Svätý je ten, skrze ktorého sme sa znovu zrodili, ale je s námi. A Duch Svätý chce mať stále obecenstvo s námi. Práve keď hľadíme do Božieho slova, aby sme boli tí, ktorí by sme poznávali. Pán Ježiš hovorí o sebe, že ja som ten dobrý pastier, ktorý vyvádza svoje ovce a moje ovce, môj hlas počuť budú a cudzieho nebudú nasledovať. Či sme dorasli potiaľ, aby sme počuli hlas svojho pastiera. Pravda, že je to hlas skrze Svätého Ducha, je to hlas, ktorý prichádza do tvojich myšlienok a takýmto spôsobom Boh chce mať s tebou obecenstvo. Ako obecenstvo skutočne zahrňuje druženia, partnerstvo a blízkosť. Ako druženia si pripomenieme poviazanosť v komunikácii spoločného života. Teda druženia, my vieme, ako sa družíme s ľuďmi. Keď prídeme niekde, chceme sa porozprávať, družíme sa,
tým spôsobom, že rozprávame jeden druhému určité svoje myšlienky a to je druženia. A práve aj Duch Svätý chce byť takýmto spôsobom, mať obecenstvo, chce sa družiť s tebou svojim stvorením. A ako vieme, že na počiatku, to nám je hneď na počiatku ukázané, že Boh každodenne prichádza k svojmu stvoreniu, aby mal obecenstvo. Teda takéto obecenstvo a druženia Boh chce mať s tebou. Nenechaj sa len na tom, že ja som znovu zrodený, som pokrstený Duchom Svätým, lebo tam ďalej nám hovorí potom, že nezarmucujte Svätého Ducha, ktorým ste zapečení k dňu vykúpeniu. Teda, aby sme boli tí, keď by sme prichádzali na veky v tom zmysle a majúc obecenstvo so svojím Bohom, poslúchajúc, čo Boh má, aké myšlienky, aby sme aj my mali tie myšlienky, ako nás vyzýva, majte myseľ Kristovu, teda takáto myšlienka, alebo takéto obecenstvo, takéto druženia spoločného života so svojím Bohom každodenne. Máme privilégiu, drahý brat a sestra, zažívať každodennom svojom živote nebeské kráľovstvo. Pán Ježiš hovorí o nebeskom kráľovstve, pýtali sa, kedy príde nebeské kráľovstvo, ako príde. Pán Ježiš hovorí, nebeské kráľovstvo nepríde s pozorovaním. Nebeské kráľovstvo príde, je medzi vami a bude vo vás. Teda v nás je nebeské kráľovstvo, aby sme skutočne boli tí, ktorí by sme mali spoločnú komunikáciu, druženia so Svätým Duchom a takýmto spôsobom, aby sme skutočne zažívali tie Božie požehnanie. Partnerstvo. Duch Svätý vyžaduje partnerstvo. Aké partnerstvo? Ľudia obyčajne partnerstve používajú jednakosť, isté práva. Ale nie takto my majeme alebo hľadajme partnerstvo so svojím Bohom. My hľadajme partnerstvo v podriadenosti. My podriadení Bohu. A toto je tak krásne partnerstvo, kde skutočne, keď Duch Svätý ťa vedie do určitých vecí, všimnime si, keď Filip bol na určitom mieste, mal prácu, mal veľkú prácu, celé mesto Samária prijala slovo Božie. A Duch Svätý mu hovorí, choď na tú pustú cestu. A to je to zvláštne, že Filip to uposlúchol a vieme, že tam mal 100% úžitok, 100% úspech, lebo tam bol jeden človek a ten jeden človek prijal Krista. Toto je to, k čomu nás Duch Svätý vedie, aby sme skutočne boli v tom partnerstve s ním, ktorý sa vzťahuje na spoločenské pôsobenie, zahrňujúci komunikáciu, teda naše pôsobenie, ak máš určitú ideu, čo by si robil pre Boha, tak príď najprv v modlitbe pred Boha. Ak ti to Boh potvrdí, tak je to v poriadku. Ale ak nie, tak sa vzdaj tej svojej idei a hľadaj, akú ideu ti dá Duch Svätý. A Boh ti dal do tvojej myšlienky, čo by si mal urobiť, čo by si mal povedať, alebo takýmto spôsobom byť v partnerstve so svojím Bohom v podriadenosti. Byť v poslušnosti pred svojím Bohom, teda byť v blízkosti, blízky byť. My vieme, že keď ľudia, muž a žena, sa zosobášia, keď nastane manželstvo, oni sa veľmi, veľmi zblížia. Žili v rozličných rodinách a potom sa veľmi zblížia, takže poznávajú viacej a viacej. A takýmto spôsobom chce aj Boh skrze Svätého Ducha, ten, ktorý je v nás, aby sme mali nové a nové známosti o ňom. On je ten, ktorý aj dnes večer pripravil už, aby ti dal niečo, aby sa ťa dotkol, aby ti niečo zjavil, aby ti ukázal niečo, niečo nové, aký on je v jeho charakteri. A takéto blízkosť je najhlbší stupeň priateľstva, najosobnejší a najtajnejší úmysly a myšlienky. Aby sme takto boli žijúci so svojím Bohom, ten, ktorý prebýva v nás, on je už tu. On je naveky s nami, on je ten, ktorý... A nám je dôležité, aby sme prepoznali, že sme tým chrámom a že Duch Svätý je ten, ktorý skutočne
rozhodol si urobiť v našom srdci dom. A musíme sa posvecovať. Musíme byť, ako hovorí nám Božie slovo, Pán slova Ježiša Krista hovoria, že buďte spravodliví, ako váš Otec nebeský je spravodlivý. Keď ide o posvetenie, hovorí nám, stíhajte pokoj a posvetenie, bez ktorého nikto neuzrie Pána. Teda toto sú podmienky, aby sme boli tí, ktorí by sme mali obecenstvo so svojím Bohom, boli tí, ktorí by sme sa družili s ním, boli tí, ktorí by sme mali určité partnerstvo a mali určitú blízkosť, kde ťa nikto potom nebude môcť oklamať. Drahí bratia a sestry, ja mám svedectvo a som niekoľkokrát, myslím, aj hovoril. Svojho času som sa modlieval a som sa bál, že budem oklamaný, keď som videl, ako to všetko ide v evanjeliách a v slove Božom, že ako to ľahko určitý duch zavanie a ľudia sa jednoducho prijímajú toho a idú za tým. A som sa modlil hľadne toho a Boh mi na určitý spôsob ukázal a hovorí, že keď budeš v blízkosti svetla, nikdy nikto ťa nebude môcť oklamať. Drahý brat a sestra, keď budeš v blízkosti svojho Boha, keď budeš vedomý, že On v Duchu Svetom je v tvojom srdci, On je ten, ktorý ťa posvetľuje, On je ten, ktorý ti dáva svetosť, On je ten, ktorý ťa neopúšťa, ale chce byť blízky s tebou svojim stvorením. Drahý brat a sestra, pre tú príčinu dovolme, aby sme skutočne urobili všetko to, aby sme z našej strane urobili, hľadali možnosti žiť určitý spravodlivý život, žiť skutočne určitý posvedzujúci život, aby sme mali myšlienku Kristovu, aby sme boli tí, ktorí by sme boli podriadení Duchu Svätému a mali známosť, som znovu zrodený z Ducha Svätého. Ale drahý brat a sestra, ak si len vtedy poznal pôsobenie Svätého Ducha, keď si bol naplnený a znovu zrodený Duchom, je tu žalosť, urob pokánie a hľadaj, aby si skutočne vždycky a každodenne mal obecenstvo v Svätom Duchu. Aby si každodenne hovoril duchom cudzými jazykami. Aby si každodenne mal tú myšlienku, že si na určitej ceste, ceste spasenia, kde je dôležité, aby si posvetil sa, aby si urobil určité pokánie, prepoznávaš určitú svoju slabosť, aby si sa skutočne jej zriekol a položil to do Božej ruky a Boh je ten jediný, ktorý ťa môže oslobodiť z tvojej slabosti. Mnohí ľudia povedia, a to je moja slabosť. Ak je tvoja slabosť, ja nechceš sa jej oslobodiť. Ak je moja slabosť, ja nechcem sa jej oslobodiť, tak v tej slabosti aj zomriem. Ale to je hriech. Moja slabosť je hriech a budem zomriem v hriechu. Ale ak poznám svoju slabosť, vtedy prídem k svojmu Bohu a na základe svojich modlitbov, pokání hľadám, aby som bol vyslobodený. A hovorí nám Božie slovo, Pán Ježiš ukazuje, že keď vás Syn vyslobodí, práve slobodný budete, teda skrze Svätého Ducha. Boh je na veky s tebou. Skrze Svätého Ducha. On je ten, ktorý chce vždycky hovoriť s tebou. Chce ti ukázať, chce ti dať určité smernice v tvojom duchovnom živote. Práve v dneskajšom čase sú skutočne veľké možnosti, kde prichádzajú, kde sa deje v tomto svete, že ľudia sú zlí a spejú ešte k horšiemu. A určití ľudia na základe toho majú strach, čo teraz bude, ako ďalej bude, čo teraz sa stane. Teraz to a potom to a strach je ten, ktorý ich skutočne ovládal. Ale v Duchu Svätom, drahý brat a sestra, nebojíš sa ničoho. Lebo máme Božie slovo, drahý brat a sestra, nezabúdajme, že Božie slovo je to, ktoré nám dáva na veky určitú nádej. A či vieme, alebo pamätáme na slovo, ktoré povedal Pán Ježiš? A keď vy tu budete všetko vidieť, nebojte sa. Pozdvíjte svoje hlavy, alebo blíži sa vec vaše vykúpenie. Drahý brat a sestra, či si vedomí toho, že keď sa všetko zlé deje okolo nás, že sa priblíži naše vykúpenie,
a že už pôjdeme cestou, ktorou sme nikdy nešli, ktorý skutočne, keď Duch Svätý, keď zatrúbi trúba, Duch Svätý, moc Ducha Svätého, ktorá je v tebe, pôsobiaca, ťa povznesie a stretneme sa po vetri s Pánom. Drahý brat a sestra, hľadajme možnosti, aby sme mohli byť v obecenstve so Svätým Duchom, s Ježišom Kristom, ktorý je našim pastierom, a takýmto spôsobom, aby sme sa družili, aby sme boli v blízkosti s ním, a vtedy budeš hotový. Potom sa neboj, či budeš hotový pre príchod Ježiša Krista. Potom si ten, ktorý si skutočne už pripravený, aby si mohol byť plný Svätého Ducha, plný Božieho slova. Tvoja nádoba oleja je plná, tvoja lampa je svietiaca, teda nič ti nebude nedostávať, všetko budeš mať. A to je tá príprava pre príchod Ježiša Krista. Teda, drahý brat a sestra, chcel by som, aby sme sa dlhšie modlili a skutočne majte na mysli mnohé veci. Na prvom mieste svoje veci, predložte potom, prejde určitý čas, keď pripomeniete každého jedného brata a sestru, aby ste sa za neho modlili, a hovorí, modlite sa jeden za druhý a tak naplňte zákon Kristov. Teda buďme tí, ktorí by sme mali sa za čo modliť, drahý brat a sestra, a máme pol hodinky, aby sme skutočne prednášali pred svojho Boha. Potom, keď prídeš do prítomnosti Božej, začni oslavovať svojho Boha. Sláv ho, vyvyšuj ho. Ak nevieš, akým spôsobom, čítaj si žalmy, žalmista na veky oslavuje svojho Boha a ukazuje, že kto on je, kto je ten Boh pre mňa, aby sme aj my vedeli takto skutočne sláviť svojho Boha a predkladať, kto on je pre mňa, aby sme skutočne ho oslavovali a takým spôsobom sa blížili k nemu. Teda budeme sa všetci spolu modliť.